Veľmi príjemná atmosféra, dere sa tu strašne veľa aut, ľudí z celej tej autičkárskej komunity, fotia sa proste po rôznych spotoch tu okolí pri mori, takže tu veľmi príjemná atmosféra, na budúci rok tu určite zoberieme nejaké parádne auta. Postupne sa smieva na pumpu stále pribúdajú auta, stále sa tu melú motorky, auta. Čakáme pri ceste, že čo sem všetko ešte príde, keď sme tu s ľuďmi, stretli sme tu s chalanou zo Slovenska, takže stále môžete vidieť, že sa tu niečo deje.